Chceme obohacovať slovenský ľud. Chceme novým folklórom. Chceme byť slovenská kapela, ináč to málo kto asi hovorí, že? Mne sa veľmi páči, keď je tá hudba doplnená aj nejakým vizuálom, ktorý k tomu hrá. Taká moja estetika, ktorá sa mi páči. Hudba Made in Slovakia. Nové premiérové časti v sobotu predpoludním na Jednotke.